Clash 17 sa blíži do Ústí nad Labem a fanúšikov čaká nabitá karta plná známych mien. Podľa doteraz oznámených informácií sa skyľuje k jednému z najočakávanejších gala večerov roka. Hlavným lákadlom je Vašek Sivák proti Móvarovi. Sivák patrí medzi najlepších postojárov na domácej scéne a jeho zbraňou je rýchlosť a presnosť. Móvar je agresívny bojovník, ktorý dokáže ukončiť zápas jediným tvrdým úderom. Jaroslav Kotlár Security nastúpi proti Datlovi. Kotlár je známy svojou tvrdosťou a odolnosťou, no Datel má v Clashi viac skúseností a viaceré víťazstvá na konte. Práve jeho pohyb a tlak môžu rozhodnúť zápas. Martin Kocián vyzve Martina Fenina. Kocián sa spolieha na bojovnosť a odhodlanie, zatiaľ čo bývalý futbalista Fenin môže prekvapiť fyzickou silou a športovou minulosťou. Alexander Cverna proti Františkovi Dirdovi sľubuje tvrdú prestrelku. Cverna je skúsený veterán bojových športov a Dirda bude musieť nájsť recept na jeho tlak a skúsenosti. Veľkou otázkou zostáva Korlov z Benda. Organizácia naznačuje, že by sa mohol postaviť až 5 súperom naraz. Benda patrí medzi najaktívnejšie tváre Clasha a jeho najväčšou zbraňou je neustály tlak a chuť ísť dopredu za každých okolností. Clash 17 v Ústí nad Labem tak sľubuje množstvo emócií, kontroverzií a atraktívnych súbojov. Fanúšikovia môžu očakávať veľké mená, vypäté staredovny a zápasy, o ktorých sa bude hovoriť ešte dlho po skončení turnaja.